kamoši, vítajte u dnešného videa, v dnešnom dieli vám začneme trošku inak, vám ukážeme vlastne, čo nám mamina zase kúpila. Dávam na to 10 sekúnd, aby ste uhádli, čo to je a potom ste to napísali do komentárov, takže rada je to vydávané na to 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Takže je to Labubu! Rebečka by chcela takéhoto. Ak bude Secret biely, tak asi toho Secret. A ja, keďže je Secret biely. Takže najprv idem vám akože ukázať, ako vyzerajú, hej. Vyzerajú teraz to najlepšie. Ideme čo robiť? Otvárať. Najprv otvoríme môjho. Toto je Rebeky. Bojím sa. Takže akého chceš ešte ukážeš teraz? Toto, ak bude si krybieli, tak si kryba. Tak si to utvárať. A takto špeciálne. Existuje Labubu, ale to je asi... My máme Labubu. Labubu. Ale Labubu je asi fejkové. To je basterka. Ešte je to aj v takomto špeciálnom balení. Tohle hmat. Rebeka, nemôžeš to ukazovať, najprv to musíš ukázať tým. Tohle hmatu je to také... Neviem. Takže... Počkaj. A tebe náhodou ja nechcem so zatvorenými očami. Nie, ty sa nepozeraj, ja to otvorím. Ja to už budem vidieť, hej? Ty máš pekného. Ja keď tak chcem aj hnedého, hej? Takže tak. No, môžeš otvoriť. Môžeš sa pozrieť. Ja chcem keď tak hnedého, hej? Takže... Secret je hnedý. Secret otoča hlavou. Jo, Secret. Pekné. Ukáž sa to je? Je to fakt veľmi pekné. Dobre, a teraz idem otvoriť moje, pretože nebudem mať Rebekine, lebo keď tak si to vymeníme. Takže idem to otvoriť. Dobre, otočiť. A Rebeko, budeš ticho, hej? Počkaj, to treba nožnicami. Počkaj, ešte chvíľu. Jaj, bože. Minúta aj vy, počkajte, diváci. No a už? Môžem? Ešte nie. Môžem? Ešte. No, môžeš. Takže je pekný? Tak je to. Len menšieho. Len menšieho. Neviem prečo. Asi to je dieťačko. Prosím tu asi. Takže toto sú naši Labubovia. Sú vážne pekný, takže môžete si je objednať. Ja mám baby Labubu. Ahojte. Ahojte.